Počuj, ty s kým sa fotíš na tom Instagrame? Čo je, chlapci, však sme sa normálne odfotili. Poznáš mu, ne? Áno, kontroverzitka. Braško, jasne ti tu Roman 2628 bez fotky píše, že je to úplná mrochta. A podľa mňa sa ešte slušne vyjadril. Akože, čo? A ja mu verím. Nemá prečo klamať. Bracho, čo viac ešte? Keď ti tu ľudia píšu na ňu. Touto fotkou si urobil, že kariéra. Myslíte? Počuj, spolupráce, partneri, sponzori, ty zabudni na to. Akože, Filip, my ti nechceme zle. Len proste s Maťom vieme, že máš naviac. Chalani, ja som nepovedal, že ja už tu 2 týždne chodím. Monika, však to je super baba. Monika je úžasný To človek. je, Ježiš, to je... Charizmatický, že? Čo charizmatické, ale tá energia to raz ide. Bráško, ty si lepšie nemohol vybrať. Fakt, akože vy ste super pár, kašli na tie reči, čo akože nejakí hejteri hovoria. Keď máte medzi sebou lásku, Nič iné nie je dôležité. A žiadny názor nie je dôležitý. A stop. Chlapci, otvorili ste mi oči. Ja vidím, že obidva idete po mojej Monike, preto si vás od dneska blokujem. Nechcem s vami mať nič spoločné. Toto, čo sme tu previedli, nebolo kamarátstvo, ale skôr nejaký vtipný sketchík mi to prišlo. Dovidenia.